aby splnil, čiže zaplniť investormi. No a prvý z nich, holandská firma Autolift, už vlastne v decembri ukončila stavebné práce a začala so skúšobnou prevádzkou. Takže i keď tam je potrebné ešte pomerne veľa detailov dotiahnuť pri tak veľkom projekte, ale je isté, že v Palárikove si nájde prácu okolo 200 ľudí, ktorí už aj dnes tam samozrejme, že pracujú. Postupne tá výroba by sa mala rozšíriť, takže to pokladáme za úspech roku 2016. Takou mimoriadnou pre nás udalosťou je aj založenie zberovej spoločnosti. To je taký nový pojem, ktorý ešte si všetci sme neosvojili, pretože zákon o odpadoch len teraz s touto terminológiou začal a vlastne nechcem veľmi do detailov ho popisovať, ale 3 subjekty zákon o odpadoch pomenúva. To sú zberové spoločnosti, tie, ktoré zbierajú vytriedený odpad. Potom sú to obce, mestá, čiže občania, ktorí produkujú ten odpad. No a napokon taká skratka, že OZV, Organizácie zodpovednosti výrobcov, ktorí by to mali všetko uhradiť, zaplatiť. My sme začali tú činnosť, aby sme využili ten potenciál, ktorý máme. Máme množstvo mechanizmov, máme regionálny zmerný dvor, máme ľudí, ktorí cez úrad práce doposiaľ tam pracovali, skončili, ďalších sme brali a vlastne my sme tých ľudí postupne naučili, profesionalizovali sme ich, čiže naučili sme ich systémovej práce, systematickej práce. Druhým takým veľkým významom bolo práve my vieme dobre, že je veľa pracovných miest na Slovensku, lenže bohužiaľ pre ľudí, ktorí sú sociálne odkazaní a sú úplne na spodnom rebríčku zamestnateľnosti, tak títo ľudia vlastne mali u nás šancu a veľmi čakajú na to, že vytvoríme pracovné možnosti práve pre týchto ľudí. No a to tretie, ktoré z nášho pohľadu súvisí s tým, že sme na záver roka boli úspešní v jednom projekte na mechanizmy, ktoré by mali zlepšiť naše podmienky. Ten projekt je v rozsahu 680 000 eur. No a to je veľký balík peňazí. Takže toto je taký náš úspech, ktorý pokladáme za mimoriadny. Takže asi takto v krátkosti v rok 2016. Začal sa nám však nový rok a všade po regióne sa s vervou pustili do práce samosprávy, organizácie, inštitúcie aj samotní starostovia. Čo sa týka Palárikova, bývalý učiteľ Jozef Derniar vymenúva s nadšením bod po bode ďalšie plány, ktoré by priniesli viditeľné výsledky tento rok. Odpadové hospodárstvo a doriešenie potrebných priestorov, školstvo ako priorita, rekonštrukcia obecného úradu, rozvoj priemyselného parku, nárast počtu nájomných bytov, to sú tie podujatí, to zase zvládne aj rozpočet obce. Tento rok 2017 sme si položili veľmi ambiciózny program. Ja by som ho tak začlenil do takých 3 oblastí, ktoré by som povedal, že majú tematicky každé nejaké iné zameranie. Prvé, to je to odpadové hospodárstvo, čiže v týchto jarných mesiacoch by sme mali ukončiť verejné obstarávanie na dodávateľa. V marci by sa mal ukončiť celý proces a vlastne mali by sme získať mechanizmy, ktoré budú slúžiť nielen na triedený zber, ale biologický odpad a proste mnohostranné využitie. V súvislosti s tým sme rozšírili zberný dvor o ďalší pozemok, ktorý bude potrebné ho spevniť, lebo tam, čiže urobiť také parkoviska, lebo tam budú tie mechanizmy odstavené a budú proste museli tam byť aj strážené. Druhá taká oblasť, ktorú pokladáme za dôležitú, to sú projekty týkajúce sa školstva. Na záver kalendárneho roku 2016 sme mali schválený jeden projektik, rozsahom nie je to až taká veľká suma, nejakých 23 000 eur na výmenu okien v telocvični, v šatniach a podobne. Mnoho rokov je to chátrajúce, veď škola má 35 rokov a vlastne už si zaslúži výmenu tie okná. Ideme do tých projektov ďalších, ktoré v tomto roku sú výzvy. Chceme rozšíriť materskú školu o ďalšiu triedu, i keď my tu už máme 6 tried, do ktorých chodí 119 detičiek. Napriek tomu všetkému je potešiteľné, že je ďalší záujem o
o účasť alebo umiestnenie detí v materskej škole a to nás viedlo k tomu, že chceme využiť teraz momentálne výzvu a rozšíriť tú možnosť teda o jednu triedu. Ďalej, čo sa týka školy, tiež je výzva na rekonštrukciu a na vybavenie odborných učební, laboratórií. Takisto aj tento projekt už pripravujeme s našimi projektantami. Potrebovali by sme tam zrekonštruovať ústredné kúrenie, rozvody, potrebovali by sme tam toalety trošku zrekonštruovať, no a vymeniť niektoré okná v átriu. No a potom sú tretie také, ktoré sa týkajú vlastne celej obce. Počne od toho obecného úradu celý plášť budovy zlepšili, teda zateplili a vymenili strechu, pretože nám tu tečie a skrátka je tá budova naozaj v zlom stave aj priestorov, ale aj vizuálne. Takže toto je prvá úloha. Radi by sme v tomto roku pokračovali a robíme už preto niečo vo ďalšej výstavbe nájomných bytov. Máme miesto, máme už aj predpoklad, že kedy by to mohlo byť, v jakom rozsahu nejaké projekty už hľadáme, ktoré by sa zmestili. Takže to je ďaká téma, ktorá je dôležitá. Tak medzi také ďalšie aktivity, to z vlastných finančných prostriedkov, chceme každým rokom urobiť nejaké chodníky, nejaké cesty opraviť. Konkrétne máme podľa finančnej situácie, ak sa nám javí priaznivá, musím povedať, že by sme boli schopní z vlastných finančných prostriedkov vytvoriť nový chodníček od mosta smerom k škole, teda na Komenskej ulicu, lebo chodí veľmi veľa detí tam aj do škôlky, aj do základnej školy a keďže teraz je veľmi frekventované cesty, sú veľa aut a tam vlastne žiadnych hodín nie je. Máme tu centrálnu časť v podstate dobre dobudovanú, ale práve ulica, volá sa Slovenská, ktorá ide od zdravotného strediska až po hospic. Táto ulica sa volá Slovenská a tam aj chodník, aj cesta je vo veľmi zlom stave. A vlastne tým, že by sme ju zrekonštruovali, tak by sme tú centrálnu časť obce mali celú už vlastne urobenú, aj chodník, aj cesty v dobrom stave by to boli. Máme v úmysle pripraviť projekty aj na Poštovú ulicu. Tento rok my sme vďační, že Coop Jednota začala s rekonštrukciou predajne Jednota komplexnou, kedy by z toho mal vzniknúť niečo ako hypermarket. Proste ďaleko by sa mali zlepšiť podmienky, ale musíme vydržať do toho mája, kedy sú hody v Palárikovi a zároveň by mal byť otvorený ten nový obchodný dom. No a po tejto ich aktivite by sme radi celú tú uličku revitalizovali, chodníky, aj proste ďalšie plochy. Významná investícia, ktorú chystáme, to je cyklistický chodník priemyselného parku. Ono už my tento projekt chystáme takmer rok, lebo je to veľmi zložitá vec, ale keď sa nám to podarí, čo veľmi by sme si prijali, tá vlastne od kaštieľa, od centra Palárikova až k priemyselnému parku, niekde po obidvoch stranách, kde na jednej strane vedľa cesty by mal byť rozšírený pás, zhruba z jednej strany, z druhej strany o 3 metre, kde by mali byť práve pre cyklistov, ale aj pre možno kolieskových korčuliarov, aj pre mamičky s kočíkmi, nové chodníky. Potom máme malé projektíky, napríklad nejaká výsadba, zelene, ale jeden taký špecifický projekt je detské ihrisko pre rómsku komunitu. Ja by som chcel ukázať, že aj oni sami dokážu niečo pozitívne, tvorivé spraviť. Že jedno detské ihrisko, na ktoré nám by mala prispieť istá nadácia, by mali oni svojpomocne spraviť. Ja by som ho odovzdal im do starostlivosti, i keď to nie je o veľkých financiách, ale o iných hodnotách. Takže aj takýto projekt máme pripravený. No a podľa slov Jozefa Derňára náš život nie je iba o materiálnych cieľoch. Len rád by som povedal, že či už tie materiálne projekty, ktoré samozrejme by mali prispieť k zlepšeniu podmienok života, ale k tomu, aby sa tu cítili ľudia spokojní a šťastní, to niekedy nestačí. Že naozaj v tejto oblasti každý z nás môže nejako napomôcť, lebo v poslednej dobe zistujem, že ľudia ako keby bežne v komunikácii už nevolili tú starú formu zdvorilosti, prejavovania pozitívnych postojov, srdečnosti. Proste toto je to všetko, čo naplňa pocitom potešenia. Takže pre budúcnosť ja by som odporúčil pre všetkých nás, aby sme sa riadili tým tzv. Zlatým pravidlom mravnosti, ktoré hovorí: správaj sa k ľuďom tak, ako chceš, aby sa ľudia správali k tebe. Veríme teda tomu, že keď budeme sprevádzať život tejto obce a plnenie vymenovaných materiálnych predsavzatí jej vedenia, zároveň tým poskytneme farebný námet pre duševné obohatenie v duchu pozitívneho vnímania všetkým našim divákom.